Počkaj ešte raz. Už to nepokoj? Čau, tréner. To je Jakub. Máš. Sa kúkaš, čau, tréner. To je Adam Zajíc. Čau, tréner. A ešte raz. Čau, tréner. Raz a ideš do zadu, keď neuhodne. To nevím. Čau, tréner. Toto je Karolina. Alic. Reseku. Alic, na bok dzite. Čau, tréner. To bol Marko Vlka. To nás pozná. Čau, tréner. To bol Ríšo. Hovorím, že na bok. Ríči. Čau, tréner. No úplne ignoruje, hej. Ticho, ticho. Keď mi to zopakoval zima. Hej, Dobre, Zina, konec. A však Marekovi sme to opakovali. iba raz. Až potom. Potom, už keď to bylo moc dlho. Čau, tréner. To bol závodzan. Čau, tréner. Vole, to ani neviem, to je. To je ten veľký, vysoký samo. To je tu prvýkrát. To nebyl žiadny futbalista. Čau, tréner. Nevím. Dozadu. Čau, tréner. Mám mi daj ja? Marek Ježek. Čau, tréner. A poďte bližšie potom, keď mi to vypraváte. Čau, tréner. A ja mám... Môžeš? Sebi Smolena? Áno? Čau, tréner. Nevím, Dozadu. Čau, tréner. Dozadu. Pomalšie, až keď budeš stáť tu vyprave, áno? Čau, tréner. To je strašne krátke slova. Nevím, ideš dozadu. Čau, tréner. To je Dado. Čau, tréner. Ríšo už? Čau, Áno? tréner. Áno. Počkaj ešte raz tu. Čau, tréner. Erik. Čau, tréner. Simon. Čau, tréner. No, áno. Damian. Áno? Čau, tréner. Som nezaregistroval. Ísť dozadu. Daj si opakovať. Čau, tréner. Nemám odraz na telefóne? Peťo Podolský. Že by videl v telefóne. Čau, tréner. Mohol by sa. Ďalší. Paťko. Ne, Zuzi, ty dozadu. Oj, Paťo. Šus. Bože, jak som sa No. otentoval. Čau, tréner mi povedz. Áno. Rudko. Čau, tréner. Ty vole, nevím to. Není to nový. Galani za No, však ono trénera. niekedy. Nestojíte. Moceli mi duchší. Ešte raz. Je to úsadnička. Ticho, nenapovídajte. To bude veď. Nic, dozadu. Jeden Ríška, alebo... Čau, tréner. Znova. Čau, tréner. Jerguš. Čau, tréner. Neví, dozadu. Čau, tréner. Počkaj, až dokým neuhádne, tak si Áno. blokovať. Dobre, ešte raz mi to povedz, prosím. Čau, tréner. Čau, tréner, neviem, ty si nejaký malý. Cípte za ňou. To bude Marko. To nebude Marko. Čau, tréner. Dajte mi zrkadlo. Marko. Dozadu. Čau, tréner. Nevím. Dozadu. Hej, nejaké dlhšie vety vypravujete už. Čau, tréner. Ríško. Čau, tréner. A ešte raz. Ne. Si stredil sem sa. Dozadu ty. No, ty si dozadu. Čau, Koľko vás ešte? Moc. 8. Čau, tréner. 12. Kiko. Čau, tréner. 10. Čau. No nic, dozadu ty. Čau, tréner. Asi nebol. Nemám shiny. Dozadu. Ísť dozadu. Čau, tréner. Teba poznám, ty kokšo, ale...
Musíš sa postaviť sem a bližšie. Všetkých by sme upoznali. No dobre, nevím, nic. Tebe ešte pohľadnú. Čau, tréner. A ty už pijú? Sa ti to vrcí. No, sa mi to mýli, určite si rovnaký. Dobre, dozadu. Či sa budeš... Počuj. Tu sa postavte a pomaličky, áno? Čau, tréner. Čau, tréner. To mi moc nepomohol. Halo Podolský. Ten je tu, tak to nejde. Teba idem. Alebo skúste, že ja si neprosím polévku. Bude Maxo. Čau, tréner. Chodte. To je nový. Janko. Čau, tréner. Normálne vypraviť. A to je z tých nových? Ne, už je tu ďalší. Tak to je. Čau, tréner. Už sa opakujete. To ste už dlhší vetu. Ty si povedz. Jak sa máš? Dobre, dozadu. Čau, tréner, jak sa máš? Perfektne, keď ťa nepoznám. Čau, tréner. Hej, z tých malých niekto. Aha. Počkaj si. Hugo! Ne. No, nie. A nosi! Čau, tréner. Hehe. Aj tak je posledný deň. Čau, tréner. Vydrž, počkaj. Rozmýšľa ešte nad tým predtým. Hej, ja si vás premietam. Luka, to tu chýba. Ne, to nevím zaradiť. Nic nevím, ďalší. Čau, tréner. A ja. Dokedy máme čas? Tu už Dokiaľ to neuhádneš. Čau, tréner. Teo! Čau, tréner. Oli! Cholba! Čau, tréner. To je u devítky. Jaj, to je nejaký benčúrik. Ale nevím kedy, akože... Lejo, zážik ani normálne. Lejo. To ešte Lejo. Lejo, to bol Lejo musíš benčúrik. Eo. Lejo. Tak, Teo benčúrik. Čau, tréner. Tomáš. Není to Tomáš? Čo mi vrazí zle, hej, počúvaj. Hej, nerať. Poď za dvera. No. Ale Matúš Janč. Čau, tréner. Pokoj nemám, nevím. Koľko vás tam ešte? Čau, tréner. Nový. Nevím, Alex. Čau, tréner. Tu mi dáte, či to je 9, 11, 13. To je 9? Ne, sedmička. 9 aj 7. Ne. Teo. ďalší. Čau, tréner. Áno, kláme. Marko. Čau, tréner. Marko. Čau, tréner. Marko. Čau, tréner. To sa nebí Marko. Už ty Čau, starší. tréner. Počkaj. Taký starší. A nevím. Čo mi obratom, Marko? Čau, tréner. To byl on? To nebyl on, čo to byl nejaký starší. No ešte raz, tebe som nevnímal. Čau, tréner. Nový. Janko. Áno? Ty kokšo, konečne. Ale ty nový moc nepoznám. Alic. Ešte raz, počkaj. Alic. To je pochopiteľné. Teo. Odkiaľ si? Z 11, z 13? 13. Vole, tam moc nepoznám, ako je moc pohlasí, ale... Nedalo sa to. Poď posledný. Kde ďalší 13-kár? Hej, Matúš. Áno. Áno. Refiu. Ale neraď. Neradíme, ne?
potom aj ukážte. Toto bude Remiš. Prasiatko. Remiš. Ježišmaria. Čau, tréner. Čau, no. Nevím. To nás dá. Čau, tréner. Čau. To je nový. Čau, tréner. Alex. Čau, tréner. Nebyl to on? Ne, Tomáš. Čau, Chce sa povedať. Ty si z nejakých tých malých. Koľko aj idú? Teo. Ne, David. 30. Čau, tréner. Ešte raz. Čau, tréner. To bude tiež nejaký. Kto tam hráva? Znovu Devinu. Marko tam hráva. Hugo. To by Hugo? My mu to radíte. Čo už chceme ísť dom? Čau, tréner. Ty si za koho? 11, 13? U9. U9. Maj. Čo? Ovocie. Hej, Marek Malina. Áno. Čau, tréner. Na stredy Tu je tiež nejaký ten malý. Áno, to je U9. Za sedmičku. U9. Juran zaučil. U9. Hej, Marko. Ty si Juran? Ale ste videli? Čau, tréner. Ešte raz, počkaj. Čau, tréner. O 13. 13. To mi nejako povedomá. A potom záložník. Počkaj, ja si ich premietam, kto tam hraje, víš? Záložník. Ktorý? Veľmi dobrý. To je jak si mojal. Michal Pavlík. Dobre. Ty máš rol, tréner. To je moja. Ešte raz. Čau, pán tréner. Ne, to je moja, nedávaj. To je Teo. Však on už je. Áno? Čau, tréner. Kúkaj. A už tam Ty ukazujú. nových, Tomáš? Áno. Čau, tréner. Koľko vás tam ešte? 4. Dobre, u 9, 10, 11. 9. Povedz čau tréner, z ktorej si kategória meno. Áno, ja to budem povedať. No? Tréner, koľko máš? Čul si tu. A z ktorej si kategórie? Toto. 7, 11. Neši. Sedmička. A brankár. On je sedmička. Sedmička brankár. A ja som Maj. To je Timo. Ale sedmička. Ze sedmičky. Však už ste povedali, ne? Ja neho mám ešte hádať, toho malého. Davea. Ja už tam sú. Dobrý, Dave. Ale neskoro. No, však ale, tak ja si myslím, že už končíš, lebo to prezradíš ťa. Čau, tréner. To bude tiež nejaký. Z devíčky si, že? Áno, jak ja. Obranca. Marko. On ešte si to uladil. 6 krát si ťa